Čaute ľudia, dneska víta Litrex a dneska pokračujeme v tomto príbehu. Dúfam, že zase sa nepototo, lebo rozbijem asi celý počítač. My môžeme pokračovať. Krištof Kolombo! Však utekaj! Krištof Kolumbus? Ja sú... neviem. Tač... Kde šiel? Neviete mi povedať? Ja sú Krištof Kolombo. Neviem. Ty! Necho tu. Necho tu. To je ten František z Fanfárovie. Čo ti ľúbe? Nie. Nie. Nie, neotvá... Krištof Kolombo, nie. Čo to je za... Ako ma dal cez... You have to carry on. Áno, nesmiem to vzdať. Ďakujem. Nevzdám to. Zás na začiatku som. Skúsim ísť. A kde je ten kľúčik? Dám si lanternu. Už som čo videl. Vím tak nič. Otvor sa! Ale no... The key is nearby. A kde? Kde je ten kľúč? Ja som slepý asi, alebo ja neviem. Neviem. Dochádza mi olejník. Veľmi zle. Neviem, kde je ten kľúč.
Po 5 minútach našiel som ten kľúč. Utekám head z tejto miestnosti. Nezvládam to. No, ideme. Pokračujeme v tejto... Ďakujeme za túto zabugovanú hru. Krištof Kolombo. Vypadni head, tak. Nechcem nič povedať, čo som mal už v gaťoch. Bolo to... Tinderbox, áno. Otvor sa. Doplníme. A ďalší papír. The first part was quiet, easy, but do you think... Mohol by som... Jasné. Tak. Ja sa rád hrajú jako... Čo ti hrabe? Oj. Sanity potion. Nevím, na co sú toto sanity potion, ale... No, dobre. Ideme. Čo... Perko máme tu, perko, áno. To co je za knihovný geometrický útvar? Neviem, ideme ďalej. Páčidlo. Prv skúsime tieto dvere. Áno. Otvor sa. Ja ich rozbijem. Áno. Ďakujem. Všetko sa tu rozbíja. Prečo všetko sa tu rozbíja? Dutá jehla. Tu si môžeme tak narvať, viete kam? Nejaké pérko, dutá jehla, no tu si môžem narvať tak možná do prdele a vyfočiť sa s ňou na Instagram. Pokračujem. Tu jehlu. There must be a key, áno. Tak zle som to použil. No. Otvor sa. Ďalší klíček. Dúfam, že mne nebude naháňať ten zlý psychopat. A my pokračujeme. Si kokso. Rozbi všetky taniere. Áno. Nejaké papíry. Papíre. Vyskúšame túto. If you are searching the key... Wow. Aha. Zás nejaký jumpscare tu bude, tak ja vyletím. Dick Slenderman. Ha. Pokrutili jak paragraf.
Otvor sa. Dobre, vypadni. Zatvorím ťa tu. Slenderman. A to ako kde ma dalo, veď tu nič není. Skúsim. No jasné. Vypadni. Si. Which bumbo Clock dog I am. Cause this man me wake up good enough. Give me a good black clock dog. What kind of little bumbo clock dog? This I'ma give. On ide po mne. Akurát šel po mne. To je... Wow, konečne. To je koniec? To už je asi koniec. If you read this, you are at home, then you won. And I failed. Maybe next time in Housecreep 2. Takže, priatelia, toto je koniec Housecreep jednotky. Keby ste chceli druhý diel, alebo vlastne druhú sériu, alebo ako to mám povedať, tak zanechajte tu aspoň 10 lajkov a ja to natočím. Tutoriál som pozeral od Peťana Gamesa, dajte mu follow, subscribe aj mne a ja sa s vami učím. Čaute.